Oh Gott! To je ona. A však nie je to jasné? Nerobte múdreho, občan. Slečna, okamžite pustite toho muža. Nie, on ma chcel znásilniť. To nie je pravda! Ona sa vrhla na mňa! Znásilnenie? Ale to celkom mení situáciu. Slečna, opatrne prejdite k nám. Spasíba, bohatieri. Spasíba, zachránili ste mi žizu. Pomáha ťa chrániť. Občan, nehybte sa, lebo použijem donucovacie prostriedky. Ale veď obeťou som predsa ja. No tak. Varoval som vás. Ale ten pán hovorí pravdu, ja som videl, ako ho zmlátila. Občan, nemiešajte sa do policajného vyšetrovania. Škandál. Budem sa sťažovať. Premiérovi. Premiérovi? Dnes príde ku mne na večeru. To ale mení situáciu. Pane, hneď ako som prišiel na miesto činu, ja som pochopil, že obeťou ste vy. Podám na ňu žalobu. A máte na to právo. My vám to aj dosvedčíme. Však, Miro. Podozrivu zaistíme. Odvedieme na policajnú stanicu a tam spíšeme trestné oznámenie. Teraz nemám čas. Nevadí. Ona aj tak najskôr musí vytriezvieť. Ja vám dám túto telefónne číselko a priamo na mňa môžete prísť, keď budete mať čas. My jej už dáme zabrať.